Považujeme za potrebné vyzdvihnúť tých, ktorí sa o tento výsledok spoločnosti SEGTEC zaslúžili najviac. Hlavnou kategóriou je samozrejme najvyšší obrat s VMware-om cez spoločnosť SEGTEC. A túto kategóriu vyhrala spoločnosť Artinit. Ďakujem za ocenenie, toto sme rozhodne teda nečakali. Vážime si to a určite sa budeme snažiť ešte viac. Je to kategória najvyššieho obratu v oblasti non-vSphere riešení a najvyšší predaj v oblasti inovatívnych riešení. Za skvelú prácu sa chceme poďakovať spoločnosti Performance. Dobrý deň všetkým, tak ďakujem za toto ocenenie. Som skutočne veľmi príjemne prekvapený, vážim si to. Teším sa, neviem, čo by som povedal, ako budeme sa snažiť aj naďalej robiť svoju prácu, takže teším sa na ďalšiu spoluprácu. Táto kategória nehovorí o výške obratu, ale vlastne o, dá sa povedať, lojalite partnera a o počte transakcií a objednávok, ktoré vlastne s distribútorom urobil. Vyhrala spoločnosť Autokont. Ja sa chcem v prvom rade poďakovať celému nášmu tímu Autokont. Takisto ďakujem osobitne tebe, takže naozaj veľká vďaka. Ja ďakujem nielen všetkým ocenením, ale naozaj každému jednému partnerovi.